Tak to by som rád vedel. Kde v piči to sme? Nejdeme nikam. Zdochla. Koľko zvládla? No neviem, som myslel, že vydrží viac, preto... No akože 15 minút hore kopcom sme išli. Tak pôjdeme, tlačí. Hore? No. A na čo pôjdeme hore? Ja tak chcem ísť tam pozrieť, či je to tá cesta aspoň. Na mne sa zdá, že to za tými korunami niečo ešte je. Hej, aj mňa. Joj! Ej, to čo? Čo? Zdochol? Hej. Ale bol som hore úplne. Keď si došiel? Hej, oddychujeme. No daj do opačnej strany. Či nejde? A to musí, no. Ja, do opačnej. Áno, to má byť takto. Ako opraviť derby sendu? Ó, a skús voľu. Veď celkom dobré. Jo, to je kvalita. No veď reálne, ale. Predtým to išlo, no asi, že potiaľ to, takto. A aj tak sa to niekomu nebude vidieť. No určite nie. No v lepšom stave to nebolo, odkedy som to mal ja. No veď reálne, tak. Špička, dobre Šimon, ty si kus šikovného chlapa. A za čo vypla? Len tak zo srandy. To čo? Zas. Kurva jedna.